Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska si ukážeme, jak opravíme túto dedinu. Lebo toto je zombie dedina. Opustená. Takže ju opravíme. A mňa by zaujímalo, že čo je toto za zabugovaného zombie villagera. Fuj more. Takže ju opravíme. Prvým by sme mohli začať nejakým domčekom týmto treba. No OK, takže potrebujeme jeden schodík, nie je problém. Schody nájdem tuto, takže nájdeme si presne tú farbu, asi je to táto, neviem. Alebo táto, však nevím, nemám tušenie. A mal som pravdu, je to. No, sakra. Jak sa volá tento blok? Dobre, pavučina preč. Tento? Nevím. Ale musíme to skúsiť. Jak sa volá ten zasraný blok? Tento? Áno, tento. Je to. Ešte tam hore strecha opravená. Opravíme tento domček. Tak. Mne by zaujímavé, čo je toto za hnusné oné. My potrebujeme tieto klasické, takže ideme si pre ne. Počkaj, ktorý to bol blok? Tieto môžeme vyhádzať. Tak, aj tento. Takže zoberieme taký istý blok. A kameň takýto normálny. A skla necháme na potom. Slepica. Zaseknutá pavučine. Tu máme zombie villagera, tých potom musíme zabíjať. Ľudia, ale vážne, čo sa tu stalo v tejto dedinke? Musíme všetko opraviť do normálu. Potom dáme villagerov. Takto, tak. Dobre. Ideme sa vrhnúť sem, toto je celé hnusné. Tak. Dobre. Sakra. Tento zombie villager ma docela štve, že tu je. Kvôli týmto zvukom. Čo oni vydávajú. Aj túto stenu musíme opraviť. Sakra, vykopal som drevo. Ale nevadí, musíme obnoviť túto dedinu. Sliepka. Tak to už je jedno. No OK. Takže nájdeme drevo. Normálne, klasické, neprerobené. To bude asi tuto v prírode, no jasnočka. Toto, normálne, obyčajné, jo. No začína večer, takže sakra. Musíme sa potom vyspať.
Keď tento, no dobre, nechutné sklá sú tu. Musíme to pekne, úplne krásne opraviť. No dobre, takže ideme donútra. Tohto zabijeme. Jo, mi docela mi leze na nervy. Títo zombici majú života. Fí vole. No a tu zase čo chýba? Blok. No, super. Takto, dobre. Musíme opraviť jedinu. Bum, bum. OK, všetko je tu vybavené v tomto domčeku. Ešte pár detailov, ešte na tento sa vrhneme. Je tu docela veľa domčekov, takže musíme si docela pohnúť. Tak, opraví... sakra! Ale neviem, v niektorom dieli, keďže je tu voda, tuto, tak by sme mohli tu urobiť prístavisko na lode a postavíme sem Titanic. Ale to iba vtedy, keď dáte 12 odoberateľov. Iba vtedy urobím ten že tam na postavím prístavisko s loďami a Titanic. To iba vtedy urobím, keď dáte 12 odoberateľov. Do konca leta. Čo si myslím, že aj tak nebude. Dobre. Takže ideme obnovovať ďalej. Všetko... Aj, zase som omylom zničil strechu. Na mobile je hrozné hrať Minecraft. Akože niektorí si povie, že je to easy, ale keď robíte si stavby a také... Lebo ja mám PlayStation, ale nemám stiahnutý Minecraft. Už si ho stiahujem. Minecraft. Takže tešte sa na nové diely, ale odtiaľ to bude pravidelnejšia verzia. Táto. Ešte video, možno ešte niekedy video, jak stavám vlastný dom. Takže no proste viete. Viete čo? Ja vám toto vystrihnem. OK. Vystrihnem vám to. Tak sa uvidíme potom. Zatiaľ čaute. Dobre, tento dom máme spravený. Teraz ideme urobiť tento, že behol skeleton. Vypadá to, že tento je... to je ten, čo sme robili. Mohli by sme ho pustiť na kostol, ten bude docela ťažký. Alebo to si necháme na potom. Taký dom tento. Musíme ho upratať. OK.
Sakra. Takže ideme na to. OK. Sakra, táto voda pod domom sa mi nepáči, to ešte niekedy urobíme. Budeme tu robiť aj normálne chodníky. Sakra, tu je to opracované drevo. O môj Bože. Takže ideme na to. Tak. Môj Bože, to je hrozné hrať na mobile Minecraft. No. Počkaj, kde to má vstup? Tam. Takže toto zabuildujeme. Vyrobíme si... Sakra, tu som nechal jeden blok. No dobre ľudia. Vidím, že vás toto nebaví, jak by som opravoval domy, kúkať proste toto iba. Takže ja ukončím video, majte sa a uvidíme sa vtedy, keď to urobím pri ďalšom videu. Čaute.